vracia pravidelne. Jeho pieseň pre Slovensko 9 už počul na internete takmer každý. Predstavujeme vám amerického pesničkára Marka Christensena. K zloženiu piesne 9 ma inšpirovali moji študenti. Bol som nový učiteľ a chcel som sa k nim nejako priblížiť. Tak som si povedal, že toto je tá správna výzva. Naučil som sa pritom aj nové slová, použil som moje obľúbené slovenské slovíčka a frázy. Chcel som im ukázať, ako veľmi si vážili kultúru a jazyk. 30-ročný rodený Kalifornčan sa na Slovensko dostal náhodou. Počas iba dvojmesačného pôsobenia na Mijavskom gymnáziu si našu krajinu zamiloval natoľko, že jej chcel vyznať lásku netradičným spôsobom. Pieseň 9 na sociálnych sieťach slúži ako krátky kurz slovenčiny pre začiatočníkov. Mark ju možno aj preto zahral naživo na krste anglického sprievodcu po Bratislave. Pre človeka, ktorý zavíta na Slovensko po prvýkrát, je to skvelé a zábavné. Pesnička totiž obsahuje dôležité základné slová, ktoré potrebujete vedieť, ako dobrý deň alebo dobrú noc. Mark, ktorý hrá na gitare už viac ako 13 rokov, vyrástol na tradičnom americkom folku, počúva Boba Dylana či Donovana. Zložil aj niekoľko anglických piesní. Slovenská 9 na seba nenechala dlho čakať a nedávno k nej pribudla ďalšia skladba s príznačným názvom Idem na Slovensko. Chcel som zložiť pieseň, ktorá bude mať väčší zmysel ako tá prvá. Bola to pre mňa ďalšia výzva. Nebolo to ľahké, pracoval som na nej asi mesiac. Momentálne pracuje na slovensko-anglickom albume. Na Slovensko sa vrátil pred niekoľkými dňami. Počas leta tu bude učiť angličtinu a cestovať. Prezradil nám aj to, prečo sa sem vracia najradšej. Sú to najmä ľudia. Hoci priznávam, že by mi chýbali aj moje obľúbené horálky a brinzové halušky, vraciam sa sem najmä kvôli úžasným ľuďom a priateľom, ktorých som tu získal. Vieš si predstaviť svoju budúcnosť tu na Slovensku so slovenskou manželkou? Jednoznačne áno. Dokonca o tom, čím ďalej tým viac uvažujem. Bolo by to skvelé a kto vie, možno sa mi to aj podarí. Uvidíme. Slovensko, prajem vám krásne leto na